prečo by ti ho musel dať? Lebo chcem ukázať máme. Babka povedal, nech mi ho dá. Dá ti ho, ale prestan plakať. Ale ja to nemám. Však ti ho dá. Chcem sám. Ale veď ti ho dá. Ja to nemám. Však teraz ti ho dá, ale prestan plakať. To chce ukázať pani riaditeľke škôlke, že čo robíš, ako ty reveš. Teraz ťa kameruje. Prestan plakať. Ja to sám. Však ti ho dá. Ti ho dá, ale prestan plakať. Kameruje, smej sa. Ale veď ti ho dá. Aj teraz ti ho dá, keď prestaneš plakať. Ty tam však ti ho dá. A prečo sa jeduješ? Lebo